Tefal sa počas mnohých rokov usiluje opravovať svoje výrobky. Máte problém s vaším spotrebičom? V spoločnosti Tefal sa zaväzujeme sprístupňovať naše náhradné diely v priemere až 10 rokov. V súčasnosti je čoraz viac dielov, ktoré je možné v našich výrobkoch opraviť. Garantujeme, že opravy budú spravidla lacnejšie ako nákup nového produktu. Dodanie náhradných dielov do servisných stredísk garantujeme do niekoľkých dní pre rýchle opravy. So značkou Tefal môžete svoje produkty používať mnoho rokov.